minulosti fungovala taká povinná vojenská služba. Čo by ste povedali na to, keby sa to opäť zaviedlo do praxe? Vojnu neuznávam, ale vojenská služba by mohla byť. A prečo by mohla byť? Možno by niektorých vychovali lepšie. Čiže disciplína, poriadok? Áno, áno, presne, to som mal na mysli. A vy keby ste dostali takúto teda pozvánku, takéto verbovanie, išli by ste do toho? Išiel by som, aj keď preteľka krúti hlavou, že nie. Tak ona by vám písala listy, ako to bolo voľakedy. Tak áno, možno by ma aj prišla navštíviť. No, možno by to bolo zaujímavé, takže by ste do toho jednoznačne išli? Išiel by som. Voľakedy mladí chlapci chodili na povinnú vojenskú službu. Čo si myslíte, že keby sa to teraz znovu obnovilo, že tí mladí chlapci musia chodiť na tú vojenčinu, bolo by to pre nich dobré? Nie, ale možno by im to pomohlo. Prečo by to pre nich nebolo dobré? By sa báli, podľa mňa. Raz, viacej by niečo iné robili, ako išli na vojnu. A čo podľa vás by robili? Plákali sa, alebo čo? Radšej na mobiloch a behali po vonku. No a v čom by im tá vojna pomohla? Vojenčina teda, podľa vás? By prestali hrať sa na mobiloch, boli by rýchlejší. No. Čiže tá fyzická kondička, možno nejaká tá väčšia zodpovednosť, tak? Áno. Keby bola možnosť znovu zaviesť povinnú vojenskú službu, čo by ste na to povedali? Hlavne pre tých mladých mužov. Myslíte si, že by to bolo dobré, že by im to možno niečom pomohlo, niečo prinieslo? No, myslím si, že ten základ už je teraz taký, že už by im ani vojna nepomohla. To by musela asi celá generácia zase sa obmeniť, aby vedeli tí chlapci, o čom to je. Akí sú podľa vás teda dnešní mladí ľudia? Keby im teda ani tá vojna, tá drilovačka nepomohla? Už asi nie. Oni sú už v takom štádiu, kedy myslím si, že tá demokracia to nebol veľmi dobrý nápad. Čo sa týka aj výchovy, aj, no, neviem. Lebo oni svoje práva poznajú všetci, ale o povinnostiach volá ako, ja neviem. To je ale všeobecne nie len o mladých ľuďoch, ale aj o tých menšinách. Čiže doba sa mení asi k horšiemu podľa vás? Podľa mňa horšiemu. Ja sa obávam, že skončíme zase na tom strome, ako sme začali pred tými tisíckami rokov. Lebo či vezmete oblečenie, či správanie, to je všetko divočina. Keby sa v súčasnosti zaviedla povinná vojenská služba, čo by ste na to povedali? Možno by to bolo aj lepšie pre mladých ľudí? Myslím, že hej, určite. A v čom? Akože tí chlapci by sa trošku vycibrili a ja si myslím, že by tam aj dospeli a tak. Takže bolo, kedy to asi pomáhalo pre tých pánov. Aj tie 2 roky síce boli možno dlhá doba pre niekoho, ale malo to nejaký význam? Ja si myslím, že áno. Aj keď teda som ja na vojne nebola, ale si myslím, že hej. Keby v súčasnosti zaviedli povinnú vojenskú službu, čo si o tom myslíte vy? To by som bol veľmi rád. Prečo? By sa chlapci naučili poriadok a nemali by taký bordel po domácnostiach, ako zvyknú mávať. Komínky pekne, všetko skrini a tak. Čiže disciplína, poriadok. To hej, to by bolo im treba. Možno by aj ten čas vedeli využiť zmysluplnejšie. A nemuseli by byť v krčme furt. By vedeli aj robiť lepšie. Keby zaviedli povinnú vojenskú dochádzku, čo by ste na to povedali? Prospelo by to tým dnešným mladým, alebo ani nie? No určite áno. Určite by to pomohlo. Myslím, že to bolo jeden z tých krokov, ktorý nemal byť. Uskutočne mohla sa skrátiť vojenská služba, ale mala ostať. Vidíme to dneska, že nám to chýba. Čo im chýba? Čo chýba tým mladým? No tak mladým jednak potom disciplína, ktorú by si ako zobrali z toho. A potom aj to, chlap sa zastával chlap. No a dneska to už je to také všelijaké, no. Není to ono. No. Ešte niečo? No lebo ja som bol na vojne sám, teda viem, že čo to bolo. No a najprv som bol ako vojak, potom som bol ako podôstojník, potom ako dôstojník. Čiže ja všetko som to stihol za tie 2 roky. No, takže to bolo niečo iné. Keby zaviedli v súčasnosti povinnú vojenskú službu, čo by ste na to povedali? Bolo by to pre tých mladých dobré? Hodilo by sa im to? Tak tie 2 roky je veľa. To je strašne dlhá doba.
ale niečo to má do seba určite. Výcvik mladých chalanov, to túlanie sa po uliciach, to asi nie je moc dobré, ale tak v niečom je to, v niečom je to pravda. Čo v tej disciplíne? Máte pocit, že tí mladí chalani, keby si vyskúšali tie vojenské služby, že by boli úplne iní? Tak tá disciplína, áno. Teraz je to trošku také, by som povedala, zle, lebo tí mladí sa flákajú, chodia po uliciach, možno tie krčmy, bary, takže tá disciplína je na prvom mieste. To máte.